Choď ako chceš. Už ťa točím aj tak. Krásne prostredie Martinských holí, bežecké tráte porobené exkluzívne. Vynikajúce. A Paťko pôjde hore za chvíľočku. Pekne ideš. Zavádzal, ale nevadí, chlapec to obišiel. Šikovný. Že som ti zavádzal, si to obišiel. Dobre, tipnem to. No ukáž sa ešte, ako vyzeráš. Reprezentant. No super. Dobre, máš minútové video.